Nezmyselná vojna a jej ničivý dopad na ľudské životy. S touto naozaj silnou témou sa bravúrne popasoval folklórny súbor Vranovčan. Po čierno-bielom svete si tentokrát pripravil pre svojich priaznivcov tanečné divadlo z úplne iného súdka s názvom S Bohom. Tragikomédia vojny smejúca sa cez slzy vznikla pod režisérskou taktovkou Petra Kocáka a má byť akýmsi posolstvom hlbokého rešpektu k tomu najcennejšiemu, čo máme, ľudskému životu. V roku 2013 alebo 2014, keď začala vojna na Ukrajine, mal som pocit, že to je už veľmi blízko pri nás, pretože je to náš sused v podstate Slovenskej republiky a tie emócie všetky, ktoré v nás, pamätám si ešte s kolegami, keď sme sa stretli v kabinete, tak sme rozprávali o tom, že už je to nejak, tá vojna sa nám možno zdá ďaleko, ale ona je, myslím si, že dosť blízko. A toto je v podstate celý leitmotív. Chceli sme na základe folklórnych materiálov a na základe všetkých výskumov, ktoré sme mali, spracovať tému, kde vojaci rukujú z jednotlivých oblastí a stretnú sa v podstate na tej vojne. A tie tragédie vojny asi nikomu netreba vysvetľovať, pretože vojna je niečo hrozné. Mrazivé momenty, pri ktorých sa zatají dých, ale aj úsmevné okamihy a celý balík emócií. Od smiechu, úsmevu cez žiaľ a smútok až po malú slzičku v oku. To všetko ponúka divákom tanečné divadlo S Bohom, vyšperkované do posledného detailu ako dokonalá súhra nádhernej hudby, brilantných spevov a v neposlednom rade famóznych tanečných a hereckých výkonov v podaní skvelých členov folklórneho súboru Vranovčan. Pri tvorbe tohto pozoruhodného projektu načreli jeho tvorcovia hlboko do klenotnice ľudových zvykov a tradícií. Samotný folklór vychádza z dvoch oblastí: kalendárny obradový cyklus a rodinný obradový cyklus. Čerpali sme v podstate z týchto základných tém. Čerpali sme námety v podstate skoro z celého východného Slovenska, od Raslavy, Čemet, Koriec hore až cez Hertník, dole do Zamutova. Zašli sme v podstate do Kamenice nad Cirochou. Mali sme tam spišské tance, spišské kruty, krúcené do šaflíka, takže v podstate celé východné Slovensko. Zvyky, ktoré sme použili do choreografie, sme vypichli tie, ktoré sa na dedinách niekedy robili, ako vyzdvihovanie za parobka, lučenie sa, regrúcka zábava a tak ďalej. To znamená, ten klasický rodinný obradový cyklus, alebo ten život, ktorý bol na dedine, to sme sa snažili v podstate vložiť do tohto diela. Na javisku nechali členovia folklórneho súboru Vranovčan svoje srdce i dušu, aby svojím profesionálnym výkonom pohľadili dušu divákov a poskytli im nádherný umelecký zážitok. Najpresvedčivejším dôkazom toho, že sa im to podarilo, bolo očarené publikum a neutíchajúci potlesk, ktorý si folklórny súbor Vranovčan rozhodne zaslúži. Bolo to fantastické, ešte teraz mám zimom riavky. Klobúk dolu pred tými deťmi, čo vytvorili, a hlavne klobúk dolu pred Peťom, čo dokázal s otcom. Veľmi pekné, zážitok neskutočný, no. Padla aj nejaká slzička, bo zimom riavky boli? No, tak boli. Samozrejme, že boli. Klobúk dolu pred všetkými, čo to zatancovali, čo to pripravili, a bolo to veľmi, veľmi pekné. Nemám slov. Ja by som z tohto miesta v podstate chcel veľmi pekne poďakovať hlavne mojim členom súboru, pretože to je práca náročná na čas, ale veľmi ľahko sa vám pracuje, ak ľudia chcú. A títo ľudia naozaj chcú niečo robiť a ten výsledok v podstate ste mohli mať možnosť zliadnuť dnes.